Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Beda, Ariel, Ariel, mesto, kde sídl Dávid, pridajte rok k roku, sviatky nech obehnú, potom budem tiesniť Ariela a bude povzdych a vzdychanie. I bude mi ako Ariel, budem ťa obliehať dookola, upevním vôkol teba hradbu a vystavím proti tebe násyp. Vtedy budeš pokorne zo zeme hovoriť, z prachu zeme bude úpieť tvoja reč. Tvoj hlas bude ako duch zo zeme a z prachu budeš šepotať tvoja reč. Ako drobný prach bude zástup cudzincov, ako miznúca pleva svorka násilníkov. I stane sa zrazu nečakanie. Pán zástupov ťa navštívi hromom a trasením a veľkým praskotom, búrkou a výchrycou a plamenom žeravého ohňa. I bude ako sen a nočné videnie zástup všetkých národov bojujúcich proti Arielovi a všetkých, čo ho obliehajú, obkličujú a znásilňujú. Ako keď sa sníva hladnému, že je, a keď sa prebudí, nemá ukojenú túžbu, a ako keď sa smednému sníva, že pije, a keď sa prebudí, je zmorený a prahne smedom, tak bude zástupu všetkých národov, čo bojujú proti vrchu Sion. Trepnite a strepnite, zaslepujte sa a oslepnite, ste opití, ale nie od vína, cackajte sa, ale nie od liehu, lebo pán vylial na vás ducha závratu a zavrel vaše oči prorokov, zahalil vaše hlavy vidcov. Nuž, bude vám každé videnie ako slova zapečatenej knihy. Keď ju dajú tomu, čo vie čítať, so slovami čítaj, že toto odpovie. Nemôžem, je zapečatená. A ak dajú knihu tomu, čo nevie čítať a povedia, čítaj, že toto odpovie, neviem čítať. Pán povedal, pretože sa mi tento ľud približuje svojimi ústami a svojimi perami ma ctí, srdce si však vzdialuje odo mňa, takže je ich bázeň ku mne naučeným ľudským príkazom. Preto hľa ja znovu vykonám divy s týmto ľudom. Podivne a čudno, i zahnie múdrosť jeho mudrcov a rozum jeho rozumných sa schová. Beda tým, čo pred pánom hlboko skrývajú úmysel, vo tme dejú sa ich skutky a vravia, kto nás vidí a kto o nás vie. Vaša prevrátenosť, či hrnčiar hodnotí sa ako hlina, že tvor hovorí o tvorcovi, neurobil si ma, a hrníc vraví hrnčiarovi, nechápe, či to nebude už za krátku chvíľu, že Libanon premení sa na sad a sad budú za les pokladať. A v ten deň počujú hluchí slová knihy a s tmy a temnoty oči slepých prehliadnú. Pokorní budú v pánovi raz v radosti a najbiednejší z ľudu budú plesať svetom Izraela. Veď zmizol násilník a zhynul posmešník a vyhubení sú, čo bdeli nad zločinom, čo obvinili človeka pre slovo, čo sudcovi v bráne kládli osídla a pre nič odmietli spravodlivého. Preto takto hovorí pán Jakubovmu domu, ten, čo vykúpil Abraháma. Nebude sa teraz hanbiť Jakub a nezbledne teraz jeho tvár, lebo keď uvidí jeho dietky dielo mojich rúk uprostred seba, zasvetia moje meno, zasvetia svätého Jakubovho a báť sa budú Boha Izraelovho. Zbúdený duchom pochopia múdrosť a odbojníci príjmu poučenie. Amen.